Dámy a páni, vítame vás pri tretej epizóde Lescastu. Ja som Jano. Ja som Adam. A máme tu špeciálneho hostia, pani učiteľku Porubenovú. Vítam vás. Ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie. Síce po dlhšej dobe, bolo to komplikované, ale sme veľmi radi, že ste tu. Porozprávame sa trošku a zase vy spoznáte niekoho nového na našej škole. Tak ospravedlňujem sa, že som komplikovala možno ten časový posun, ale vzhľadom na množstvo povinností, ktoré máme, sa to tak nejako predĺžilo. Ale som tu, takže to je hlavné, že ste tu. Dobre, mohli by sme teda začať prvou otázkou, takou klasickou. Každé učiteľa sa to budeme pýtať, aj sme sa už pýtali. Prečo ste sa rozhodli učiť na lesníckej škole a čo vás viedlo k tomuto? No, tak to nejako sa tak vyvinulo samo, keď som doštudovala. Prišla som na Liptov z Trenčína a tak som sa zaujímala o pracovné ponuky. No a zhodou okolností sa uvoľnilo miesto, ale len tak polúväzkové na učenie a polúväzkové na internáte ako vychovávateľ. No a tak bola to pre mňa taká výzva. Chcela som učiť na strednej škole, vždy som chcela učiť, to bol taký môj sen, ktorý sa mi splnil. No a tak sa to vyvinulo, že som nastúpila teda hneď po vysokej škole a pracovala som polúväzku v škole a potom polúväzku na internáte. Takže tak sa to začalo, tá kariéra moja pracovná. No a v podstate som tu doteraz. Inú prácu som nikde nerobila. Toto je moja jediná škola, milovaná, vždy bola aj bude. Takže ani neuvažujem, že by som ešte niekedy niekam inám išla. Ponuky boli, nemôžem popierať, viackrát, ale tie korene už mám tak hlboko v zemi, že to sa ani vytrhnúť nedá. Teda, tak toto vnímam ja, chlapci. Takže hneď ste začali tu a ako dlho ste robili vychovávateľku? Prvý rok, dá sa povedať, 1 rok len. Prvý rok a potom hneď? Potom už prišli deti. Ale už aj cez matersku som chodila vypomáhať a potom som už nastúpila na plný úväzok, lebo kolega odišiel jeden do Slovenskej národnej rady, bývalý básnik, už teda nežije, ale taký zaujímavý, talentovaný básnik Ivan Laučík. Budete sa učiť, to sú tzv. Osamelí bežci. Takže po ňom som ja prebrala úväzok a už som potom učila svoje predmety, slovenčinu, nemčinu a občiansku. A vy tu učíte teda od koľkého roku? To sa ťažko vyslovuje, nie že to budete zneužívať, túto informáciu. No, chlapci moji, je to 1985, teda minulé storočie už. No, to už je to 20. storočie, no, tak ako... Že vy ste verná našej škole. Som, aj budem. Vždy, veď to už viete, aj keď máme hodiny spolu, aj na tej občianskej. To, keď ja vám hovorím niečo takéto úprimné, naozaj to zo srdca vžívame, hovorím, že ste si vždy vybrali najlepšiu školu, lebo lepšie určite nie na Slovensku. To som o tom presvedčená, lebo chodím po iných školách. Chodím na maturity ako predseda predmetovej komisie, niekedy ako celoškolský a porovnávam, všímam si aj správanie detí, aj organizáciu vyučovacieho procesu, aj vedomosti, no ale naša škola jednoznačne vysoko nadpriemerie medzi ostatnými, aj deti naše. Určite. Keď ste ju tak dlho zažili túto školu, tak určite ste si všimli aj nejaké zmeny, že niekam sa posúva tá škola. No áno. Tak možno je to tak celokoncepčne, by som povedala, že obsahovo sa odkrojilo z určitých tém, že možno už nie je toho teoretického vyučovania také kvantum, ako bolo kedysi. To postupne sa tak nejako vyvíjalo. A teda toto som si všimla, že je oklieštené to učivo. Ale zase na druhej strane možno prišli tie nové technológie. Teraz sme to prežili cez koronu a ja sa musím priznať, že som bola veľmi nezručná, teda nevedela som pracovať s počítačom a toto bola jediná dobrá vec na tej korone, že tam ma to prinútilo sadnúť si a naučiť sa teda pracovať s touto technikou, za čo som vďačná, teda som to naozaj využívala, mali sme online vyučovanie a neviem si predstaviť, že by som neovládala túto prácu s počítačom, že ako by som to v podstate riešila, to svoje učenie. Takže zmenili sa také veci. Niekto sa hovorí, že že vtedy, kedysi, že deti boli také a také. Ja trvám na tom a
môžem si to, myslím, objektívne povedať, že naše deti boli vždy dobré. Vždy, možno tým, že milujú prírodu, že si vybrali školu, ktorá je zameraná na lásku k prírode, čo teda samozrejme vyplýva z toho aj láska k životu a k ľuďom, predpokladám, tak preto je to také iné ako možno na gymnáziu alebo na obchodnej alebo niekde na hotelovej škole. Tu je fakt taká výnimočná iná atmosféra a tie sociálne vzťahy, ktoré sa tu vybudujú počas štúdia, pretrvávajú doživotne. A to som tiež svedkom. To nie, že je nejaká fáma, alebo to je realita, kde sa to môžeme vlastne, tak sa to potvrdzuje na tých stretnutiach pomaturitných. Viem, že tí chlapci už majú rodiny svoje a sú v kontakte, viete, však Adam mal tu ocka, takže určite to vie. To lesníctvo je špecifické. Samozrejme, teraz pribudlo to drevárstvo, to je tiež zaujímavé, pretože to je také prepojenie les a drevo, veď patria k sebe. Takže podarilo sa, na čo som ja pyšná teda, že sa nám podarilo tú drevárskú školu nejako tak včleniť medzi nás, že tak sme nabehli na taký spoločný systém a aj tie deti už začínajú mať záujem. Keď sme začínali, bolo máličko detí v triede a už postupne sa naplňajú drevárske odbory, čo je výborné, pretože je veľký dopyt spoločenský po týchto odboroch. A teda hlavne po tom zamestnaní. Takže toto je také výnimočné, hovorím, to nie je nikde, iba tu. Tak toto sú tie zmeny, také, že tá drevárska k nám pribudla, no ale už sme taký zohratý kolektív spoločne, tak dá sa povedať, že už sme sa sklbili. Spočiatku boli také, že my sme jedna škola, vy ste druhá škola, ale už si môžeme povedať, že sme jedna škola. Sa to podarilo tak nejako spojiť a zosúladiť všetko. Takže vnímali ste teda, jak zachytil som na začiatku, že sa odkorilo z učiva, že jeho menej. Áno. Máte pocit teda, že kedysi bolo náročnejšie štúdium? No, možno náročnejšie na ten obsah, možno. Teda rozsah, tak, aby som sa opravila na rozsah. Možno, že viac vecí bolo, veľa učiva, niekedy podľa môjho názoru aj zbytočného, ale zase teraz, možno, že je obsahovo menej, teda rozsahovo menej, ale obsahovo sú isté veci hlbšie preberané. Takže takto. V minulosti si myslím, že prísnejšie bolo hodnotenie práce na vyučacom procesu. Hodnotenie zo strany učiteľov také tvrdšie, také prísnejšie. Viac sa vyžadovalo deti, ale toto všetko prináša doba aj požiadavky, ktoré sú na nás skladené. Tak sa to akoby tak nejako automaticky prispôsobujú tie učebné osnovy aj požiadavky cieľové k tomu, čo ministerstvo alebo tá inštitúcia nadriadená vyžaduje. Ale určite si myslím, že v tomto, čo sa týka učiva, bolo prísnejšie hodnotené. Keď to tak podľa aj seba porovnávam. Že deti boli lepšie pripravené zo základných škôl. Teraz, keď prídu zo základných škôl, mám pocit, že je obrovský deficit v takých základných vedomostiach. Naozaj. Nie sú precvičené zručnosti gramatické, pravopisné, štilistické, grafické. Toto chýba. A to je dôsledok zlého systému nastavenia. Podľa mňa základných škôl. Zlý systém je tam. Myslím si to ja. Ale ja by som povedal aj napríklad, keď tu bol napríklad pán riaditeľ, alebo aj keď sa tu môj oco hlásil, tak sa hlásilo o dosť viac 300 žiakov a brali 70, hej. A teraz je to práve, že hlási sa 70 a berú 70, čiže... Boli také kritické, ale to bola tak celoslovenský, tá krivka demografická nízka, čo je prirodzené. Ale napriek všetkému, že aj tie tlaky na lesníctvo, viete sami, že sme cítili takú možno aj dezilúziu, že čo sa to robí s tým lesníctvom, že Pane Bože, kam smerujeme, tak aj taká tá spoločenská, respektíve nebola požiadavka po tých lesníkoch spoločenská túto dobu, možno 4, 5, 6 rokov, neviem to tak presne ohraničiť časov, ale možno aj to bol dôsledok toho, že aj druhá vec, že vždy tá prestíž tejto školy bola vysoká a vždy sa vedelo, že
nároky sú tu oveľa vyššie ako napríklad v Štiavnici alebo v Prešove, tak možno aj to spôsobilo, že nebolo tých detí toľko v takom rozsahu, ako bolo, ako si ty povedal, že keď išiel otco, bolo 300. No aj tá spoločenská požiadavka je taká. To všetko vyplýva, to je všetko prepojené, ale ja si myslím, že zase vieme my si tú kvalitu udržať. Ak ten učiteľ, a máme zase tak naozaj učiteľov vynikajúcich, špičkových odborníkov, nielen teda učiteľ v tom učiteľstve, že sú odborníci, ale sú aj ľudsky veľmi zdatní v zručnostiach sociálnych, sú výborní ľudia charakterovo, takže ten kolektív sklbený dokáže, poviem, vyťahnuť možno aj z toho menej pripraveného žiaka, ktorý sem príde, maximum. To som presvedčená o tom. Ale je to ťažšia robota, ako pred rokmi. Keby sme to takto chceli, tak bodku dať za tým. Ako ste sa na to pýtali. Takže náročnejšie pre vás a pre žiakov jednoduchšie? Náročnejšie, no myslím, že tak nejako suma sumarum spolu je to také prepojené. Tým, že deti neprišli tak pripravené z tých základných škôl, ako my sme si predstavovali, že sme dobiehali tie základné zručnosti vo vedomostiach a vedomosti, takže pre nás možno náročnejšie. Náročnejšie troška, to vidíte aj sami na tých hodinách, je si udržať ten systém a poriadok tak, ako má byť, pravidlá a princípy. Systém je základ. Pokiaľ nebude v tom učení, alebo vo výchove, alebo aj v partnerských vzťahoch, aj manželstve, tak to nemôže fungovať dobre. Tak toto je také ťažšie, udržať si všetky tie, čo my sme pyšní na tejto hodnoty, tak si to stále naozaj udržať a stále na tom pracovať, aby sme my tie deti do toho dostali. A myslím, že sa to darí. Tie začiatky bývajú, že vidíte aj na prvákoch, možno, že kým sa prváci utrasú, kým sa to všetko tak stabilizuje, tá situácia s nimi, tak je to náročnejšie. To vidíte sami aj vy na chodbách ako starší žiaci. Ale zatiaľ sa nám to darí a ja dúfam, že sa to bude dariť, že si to budeme takto pestovať naďalej. Som asi doširoka vám to porozprávala však. No to je presne to, čo chceme. My chceme, aby ste tu rozprávali, trochu vás viacej spoznajú naši diváci, aj my vás viacej spoznáme. Dobre. Ľudia aj cez televízne obrazovky si môžu potom vytvoriť vzťah k vám a keď tu prídu študovať, tak už nebudete úplne cudzia osoba, budú vás o čosi viacej poznať. A k tomu môžeme prispieť aj ďalšou otázkou. Je to zase taká klasická otázka, ktorú sa pýtame asi každého. Aké školy máte vyštudované? No, Filozofická fakulta Konštantína Filozofa v Nitre som študovala, slovenský jazyk, nemecký jazyk a filozofiu. To moja sestra študuje teraz, takže... A urobila som sa aj štátnice z ruského jazyka, ale teraz momentálne by som si netrúfala nejako sa pustiť do ruštiny, pretože tým, že ten jazyk nepoužívate, tak viete, že sa stráca akoby tá zručnosť. Isté, že by sa dala obnoviť cvikom, čo je bežné, ale zatiaľ toto sú moje prioritné predmety. Slovenský jazyk, literatúra, nemecký jazyk, občianska náuka, teda filozofia. Čiže vy ste chceli od mlada učiť slovenčinu, nemčinu? Áno, ja môžem tak asi na gymnáziu ma to tak. Mala som výbornú učiteľku slovenčiny a to ma inšpirovalo, motivovalo. Možno keď som bola v 3. ročníku, asi tak tiež ma tak lákala medicína, ale potom naozaj tá slovenčina, láska k literatúre, mňa to tak začalo baviť, že už od toho 3. ročníka som mala takú víziu, že teda toto chcem ja robiť, chcem učiť deti slovenčinu, nemčinu. Veľmi ma to bavilo. Som celkom bola úspešná v tom, takže ma to takto motivovalo. Motivovala ma učiteľka slovenčiny. A tak ako som si všimol, tak vy máte strašne dobrú nemčinu. Vy ste akože, kde takto pochytili nemecky dobre? Vy ste žili v Nemecku? Tak som študovala, veľa som chodila na rôzne také podujatia, kde som musela tlmočiť synchronne, čo je dosť náročné. Aj preklady som robila. Bavilo ma to, tak nejako myslím, že tým cvikom a tiež tie zručnosti si človek len utvrdzuje, čím viac pracuje v tom predmete.
Potom sme sa, keď som prišla sem na lesnickú školu, do lesníckej školy, tak sme sa orientovali na odbornú nemčinu, lesnickú. Všetky tie odborné predmety, robili sme taký projekt, to si určite aj pamätá pán riaditeľ. Sme jednotlivé odborné predmety prekladali také, akoby z toho také základné informácie do nemčiny a do angličtiny. A potom tá knižka slúžila ako učebný materiál, aj slúži, dá sa povedať, na odbornú nemčinu alebo angličtinu. Takže cvikom tým, že prekladmi, aj teraz, ja keď príjem domov, tak si pustím správy v nemčine, aj samozrejme aj naše, ale tie ráno väčšinou, ale večer takto po obede mám pustené stále nemecký program, nemecké aktuality, dokumenty. Takto. Takže tú učebnicu na odbornej angličtine, čo mám vytlačenú... Ja som robila v nemčine, áno. Wow. Wow, to je... To som nevedel. No tak ešte aj sa aj kolegyňa pani Buliaková na tom podielala, to neviem, ona už, tá kolegyňa tiež taká výborná, si myslím, že slovenčinárka bola, aj oddaná svojej práci, aj si myslím, že zostala takou legendou určite pre mnohých bývalých absolventov, takže aj tak sme sa spolu na tom podielali. Tak nie je to len moja zasluha, tak aby to nebolo, že som to iba ja. Čo aspoň tú anglickú verziu som tak videl, tak je to celkom prehľadné. Dalo nám to dosť roboty, áno, také základné informácie. Narobili sme sa na tom celkom, teda dosť to bolo času, áno. Ale myslím, že to celkom dobrý materiál. Áno, vyzerá to ako kus odvedenej práce. To sa používa iba u nás, alebo aj na iných lesnických školách? My to používame, ale už bol záujem, aj boli za mnou chlapci, čo boli na Technickej univerzite, aj v Prahe, tak už si pýtali, tak sme ju len si prefocovali, lebo však mali sme toho málo tých vytlačkov, takže sme to prefocovali a si to počičiavali, že to sa im zišlo, povedali. Aj na Vysoké, aj vo Zvolenie, aj v Prahe. Som to dávala aj do Prahy. Tak celkom fajn, no, to poslúžilo. Tak neviem, možno sme už odpovedali na nasledujúcu otázku, pretože tá znie, aký je váš najväčší úspech na tejto škole? Chlapci, už ma troška poznáte a nejako neprahnem po tých úspechoch. Pre mňa je najväčším úspechom to, že ma deti rešpektujú, že myslím si, že som si získala takú prirodzenú autoritu. Možno, nechcem sa chváliť, ale možno poctivou robotou aj tou láskou práci, ktorú mám ku škole. Takže je to tak sa to prirodzene vyvinulo, že nemusím ja vynaložiť nejakú obrovskú námahu, aby som si urobila poriadok alebo disciplínu v triede, aby sa mi žiaci učili. Je to také prirodzené, ten vývoj. A hovorím, čím som tu dlhšie, tým viac tú prácu mám rada a viac ju milujem a takisto aj školu, aj kolegov. Máme tu krásny taký rodinný život, by som to nazvala, čo je veľmi vzácne tiež, čo ja som ani sa nikdy nestretla na žiadnej škole s takýmto niečím, že by si učitelia tak dokázali medzi sebou pomáhať, nezávidieť si, byť na porúdzike niečo. To je naozaj krásne. To ja hovorím, že nedá sa kúpiť za žiadne peniaze na svete. Toto je úplne priorita. Láska k práci, aj ten kolektív. A to je zasluha všetkých, samozrejme. Aj riaditeľa, aj kolegov všetkých. Takže toto by bol váš asi najväčší úspech, že... Môj najväčší úspech, že jednoducho pre mňa, hovorím, je priorita, že myslím si, že ma deti teda aj počúvajú, aj berú, aj istým spôsobom, teda dúfam, že si ma aj vážia, že som dokázala si to tak nejako samostatne a prirodzene vybudovať. Ale hovorím, stále som presvedčená o tom, že to je tou láskou k práci a k tomu prostrediu. Krásne ste to povedali. No tak jednoducho. Tak to cítim, chlapci, no tam si myslím, že aj netreba. Je to krásne a skromné, by som povedal. Ďakujem. Môžeme prejsť asi k ďalšej. Keďže, ako ste už povedali, ste tu najdlhšie zo všetkých učiteľov. Služobne najstaršia naozaj. Tak ja by som sa chcel opýtať, že čo vás tu tak dlho drží? Toto, čo som hovorila, Janko, teraz pred chvíľkou. Toto, vzťahy, deti,
No ja hovorím, naše deti, to sa vždy teším, keď idem niekde z Maturice, Elektra, alebo ja neviem, možno z Mikuláša, z obchodnej, z tých iných škôl, tak si vždy zlaté naše deti. Takže toto, ako mňa toto drží stále. To, čo som povedala pred chvíľočkou, tá láska k práci a vzťahy medzi kolegami, že sú výborné, že sme si jeden druhému takí napomocní a chápeme sa. Neviem, niekedy samozrejme, že sa vyskytne nejaký drobný konflikt, ale vždy sa to úprimne a otvorene dokáže nejako vykomunikovať. Nikdy nejaké také výkyvy, že by niekto niekomu niečo zlé robil. Ja si to ani nepamätám. Naozaj. Tak toto sú tie veci, čo Janko ma tu držia stále. Hovorím, ja som mala ponuky, priznám sa, ale ja som o tom ani nerozmýšľala. Pretože som videla, ako tam inde fungujú v tých školách, ako napríklad také veci, že si jeden učiteľ závidí druhému, že napríklad má o hodinu viac, alebo ja neviem. Také smiešne, čo mne sa zdajú úplne malichernosti, tak žiaľ, aj také sú kolektívy učiteľské. Nie celkom súladné. No, ale u nás to neexistuje, to je dobré. No to je nastavený systém, že pán zástupca vystavuje rozvrh podľa toho, pán zástupca, on to robí, ako by povedal, ako manažér v podniku, manažuje, ja neviem, rozpis úloh a tak, alebo všetky tie rôzne obchodné transakcie, tak pán zástupca, áno, teraz v podstate každý máme svoju aprobáciu, čo sme si vyštudovali, no a určitý počet hodín, na ktorom sa spoločne aj dohodneme. On je zase veľmi ústretový v tom, že vždy, keď aj niečo navrhne, tak vždy nás zavolá a povie, pozrie sa na to, či to takto môže byť. Takže je veľmi ústretový, veľmi empatický. Fakt, ako myslím, že že sme dobre zohratí. Keby napríklad som prišla za ňou a povedala som, vieš čo, toto nemôže napríklad, nevyhovuje mi to, tak verím tomu, že on by urobil všetko preto, aby mi išiel v ústrety a napríklad prehodil mi tú hodinu, alebo on je naozaj ku každému taký ústretový, že sa snaží, možno až príliš chudák, že ho to zaberá, naozaj ho to oberá o čas, ale robí ten rozvrh tak, aby nikomu nejako neublížil, alebo nikoho nediskriminoval. Tak sa naozaj, a keď je problém, alebo že sa mi niečo nezdá, alebo niekomu inému, tak vždy príde a pán zástupca, môžeš sa na toto pozrieť, mohlo by sa to takto, a on nikdy nepovie, že nie, že sa nedá, nikdy. Pozriem sa na to, vždy povie, pozriem, áno, skúsim. Taký ústretový, áno. Práve to prehadzovanie hodín som chcel nejak tak vypichnúť a zdôrazniť, pretože na iných školách je väčšinou stabilný rozvrh. A tu máme takú raritu, že tie piatky sú úplne, aj aby sa diváci potom, študenti, keď prídu, aby sa nezľakli. Piatky máme veľmi rozhádzaný rozvrh, každý piatok môže byť úplne iný, áno. Lebo sa hádžu hodiny podľa potreby daných učiteľov. No to je, Janko, práve to, že tam je taká akoby tá pohyblivá, to nazvem zložka, že napríklad niektorý učiteľ, keď je veľa hodín možno na nejakých cvičeniach alebo ide na školenie, tak unikne mu možno pár fyzicky odučených, tak doplní sa tá hodina ten piatok. Alebo vy ste na praxi, nejaké hodiny odpadnú, tak teraz takto sa to kompenzuje, aby ste vy neprišli o ten obsah učiva, aby vám to bolo vysvetlené, ako to má byť, tak preto sa to takto doplňa, tie hodiny. Áno. Tak. Áno, pekne ste to vysvetlili a to je podľa mňa ten dôvod, prečo si tu na učiteľa nemusia závidieť. Nie, nemusia. Ako každý, kto má málo hodín, sa iba prihlásia. Kľudne, áno, napríklad tiež je situácia, že pán zástupca vyvesí ten piatkový rozvrh, sú tam voľné okienka a už niekedy ja chcem hodinu, už ideme každý, čo potrebuje, lebo treba mi dobrať napríklad ešte nejaký prácu s textom, tak si poprosím, napíšem si hodinu, že by som chcela napríklad, ako zajtra som si napísala do 3. hodinu, lebo sa mi zdalo, že som trošku pomeškala s tým, že mali ten pilčický kurz, že ešte som chcela zobrať jedného autora, prácu s textom som chcela dorobiť do skúšaci, takže som si tú hodinu ja sama tam vyžiadala, že si prosím tú hodinu. Alebo zo štvrtákmi si pýtam, sa priznám stále, pretože idú maturovať a od septembra, dá sa povedať, hneď od 1. hodiny opakujeme to učivo. No a oni už keď pôjdu na tie externé maturity, budú mať všetko zopakované, vyskúšané, takže už sa im bude ľahko aj pripravovať aj na tú ústnu. Už to iba prelistujú. My už sme skoro, dá sa povedať, polovici určite, ak nie viac. Čo sa týka opakovania, no.
Takže... A všetci v podstate vďaka vám prešli aj maturitu z minulosti. No, tak ja si teraz stojím za tou prípravou. Ja som síce, som možno niekedy prísnejšia. Ja viem, že sa to tak hovorí o mne, že že Porubenová, to ja nechcem, lebo ona je prísna. Ale oni potom tie deti, už keď zmaturujú s takou, aj myslím, ľahkosťou, sú pripravené, sú spokojnejšie, lebo sú naučení, vedia, že nemusia sa stresovať tým pádom. Tak potom, mali ste pravdu, pani učiteľka, jasné, dobre, že ste nás tak drvili, lebo teraz sme to už len tak okom prešli, že vždy mi povedia, ja sa už slovenčiny nebojím pred maturitou, lebo sú to pripravení. No a potom ešte na tom krúžku potom robievame tie testy, tam si to cvičíme. Takže, ale tie sú zase tak naozaj komplikované, tak robené zvláštne. Toto by som vytkla aj ministerstvo školstva, aj všetkým metodikom, ktorí vôbec takéto niečo, to otvorene hovorím, teda to je úplný nezmysel takýmto spôsobom monitorovať, respektíve, lebo merať vedomosti, to určite nie. Ja som presvedčená, že tento test nie je o meraní vedomostí, ale je to o hľadaní možno inteligentnejšieho žiaka nad nejaký priemer, že dokáže nejakou intuíciou pracovať s tou zručnosťou čítania s porozumením. Ale to nie je o vedomosti. To je iba o inteligencii, tej zručnosti, o ničom inom. Takže páni kompetentní, toto vytknem vždy a otvorene, všade to píšem do tých správ. Je to úplne nezmysel. Protestujeme proti takémuto meraniu vedomosti, ako je momentálne prebieha posledné roky. Otázky sú veľmi zle kladené, nezrozumiteľné, mnohokrát sa stane, že sú miesto jedného riešenia aj dve možné, ale samozrejme, že sa to neprizná. Niekedy áno. Takže nie je to zodpovedne urobené, ani to nie je podľa mňa primerané a zvlášť pre strednú odbornú školu. Už možno dobre, tí gymnazisti nech si skúšajú takýto typ merania, ale myslím si, že pre nás to vôbec nie je vhodné. Absolútne. Keby som mala tú moc v rukách, tak by som to určite zlikvidovala, zrušila úplne. Nechala by som ten typ starej maturity napísať slohovú prácu, čo si ja zistím, tie zručnosti všetky v tom slohu, štilistické, gramatické, lexikálne, všetky. A potom tá ústna skúška, kde môže sa ten žiak prejaviť naozaj, či je pripravený, ako si formuluje tie svoje odpovede, aká je to úroveň, ako vie pracovať s textom. Tam sa to krásne všetko ukáže. Tak ja, keby som mohla, aj by som odkazila do éteru, preboha, prosím vás, zrušte tie nezmyselné monitory. To bolo dosť tvrdé. Ale úprimné. A viete nám aj povedať vaše nejaké zážitky z vašeho študentského života? Z môjho, čo ti ja viem, to je, no tak... také nejaké výnimočné, ja som bola taká bifla skôr, že, ale tak mali sme tiež veľmi dobrý kolektív na strednej škole, stále sa stretávame, každý rok máme stretávku, dokonca 2, takže veľmi dobrá partia, veľmi dobrý kolektív, tiež sme sa mali radi a hovorím, vždy sa tešíme na tie stretnutia. Chodili sme bicyklovať, ja neviem, rôzne večery kultúry, ja som bola kultúrny referent, vtedy bola však ruština, tak to sme tak trošku zneužili, že ruský večer, alebo večer ruskej hudby, však taká bola tá politická ideológia. Takže zážitky z vašeho študentského života by sme mali, máte dobrý kolektív. Áno, áno. A chceli by sme sa opýtať aj, že zážitky už z učiteľského života. Tak to... Či už nejakí študenti, alebo len proste... Boli rôzne veselé príhody, ja neviem, keď smiali sa, že chodím ako raketa po triede, že som FBI, to robím stále, že sa nedá pri mne odpísať. Alebo také, keď spomíname, že keď som mala ja svoje triedy, tak už vedeli, keď počuli klopkanie lodičiek opäťkou po chodbe, už vedeli, že je trieda, už bolo ticho, som otvorila dvere, prst hore, to mi teraz však postupom času rozprávajú na tých stretnutiach. Triedna, to už bolo ticho ako v hrobe, už sme vedeli, že bude zle, lebo ja som ich však sledovala, dochádzka musela byť perfektná, ja som dokonca išla aj k zubárovi z tej čakárne vytiahnuť chlapca. No pretože si on zámerne nechal predbiehajú, aby mohol dlhšie byť u toho lekára, aby sa vyhol písomke. No tak ja som si potom po ňo prišla. Však je to kúsok. Takže také zaujímavé, alebo ako som hľadala, jedného som našla v Jelšave na
tej policajnej stanici, on tam mal svedčiť v nejakom prípade, ja neviem, byli sa dvaja, on to bol svedok, že videl. No a keďže to bola taká potvora, že občas teda prišiel neskôr, alebo mama napísala, že no nepríde do školy, lebo neviem čo, tak bola som nahnevaná, som ich sledovala, že prečo. Tak som veľmi nedôverovala, tak som si volala na tú policajnú stanicu do Jelšavy a on tam naozaj bol vypovedať. Tak tá pani spojovateľka hovorí, no to sme tu ešte nemali. Tak to je rarita, že by triedna učiteľka zháňala dieťa na policajnej stanici. Takže také, to sa smejeme na tom teraz pri tých stretnutiach. A kadečo chlapci porozprávajú, no. Také milé, také drobnosti, no bola som ja prísa na tú dochádzku veľmi. Niekedy, teraz tak odstupom času si vrajím, či až príliš nie, ale zase oni tvrdia, že to bolo dobré. Potom mi to už po škole povedali, že dobre, že ste nás tak držali, lebo už teraz človek sa tak naučil na ten poriadok a ja myslím, že aj do toho života pracovného je to dobré, že máš disciplínu a vieš, že teda nemôžeš len tak si odísť, lebo sa ti chce momentálne, alebo sa nechce sami pracovať. To by také niečo nemal človek vôbec ani rozmýšľať o tom, nie to ešte to praktizovať. Takže také milé, kadejaké drobnosti, spomienky, keď som ich videla opisovať. Ale to hovorím, to sú také bežné situácie. Alebo keď ma napodobňovali na Stužkovej, tie výroky moje, oni si písali, tak to som sa nasmiala, že momentálne si nepamätám nejaké, tak to majú oni také špecifické. Dokonca si to poznamenali aj na tie maturitné oznámenia. Aj ešte iných učiteľov, to bolo také celkom zaujímavé, tie výroky. No. Takže vedeli, ako toto sa vždy tradovalo, že triedna ťa nájde všade. Kdekoľvek sa skrieš, ona ťa nájde vždy. Tak toto je taký veľmi obľúbený bol. No. No. Nám pani profesorka zakázala nejako zosmiešňovať učiteľov alebo nejako ich napodobňovať niečo. Veď áno, ako ono to nebolo v zlom, bolo to v takej normálnej, by som povedala, hranici, príjemnej, no nie. Ako nemalo by sa to, Janči, hej, to je pravda. Hej, tu a mali ste nejakú takú víziu, že by ste chceli na tú Stužkovú použiť možno nejaký taký výjav zo školského prostredia ako učiteľa napodobne? No, to je taký najviac interný humor a je to... Nerozumiem tomu. Je to také... Že vytvoriť nejakú scénku situáciu úplne od inokade je také trochu od veci. Áno, keby sme vytvorili školskú scénku s konkrétnymi príkladmi, vtipnými. Mne sa to páčilo, robilo sa to kedysi. Samozrejme, slušné to musí byť na úrovni a ako si ty povedal, humorné, to, čo tým deťom je blízke a však aj tí rodičia vedia tú situáciu, aká je, určite im poviete, že toto bolo v škole, toto sme zažili. Takže ako bolo to celkom milé. Samozrejme, žiadne znevažovanie, to sa nehodí určite. No. Takže tak. Ja už vidím mojich rodičov, keď pozerajú toto, lebo sú fanúšici. Áno. A keď som povedal, že prídete vy, tak boli... Oco bol šťastný. To sa teším aj ja. Ale ako ste teraz povedali, že určite hovorím doma, že čo bolo nové škole, no tak sa určite na tom zasmejú. No. Pretože ja vždycky poviem nič a nič nikdy nehovorím. No. Tak deti to takto, no. Ale ako som presvedčená o tom chlapci, že budete hrdí raz, že ste tu boli určite. A myslím, že možno sa nájde niekto, vieš, ale to sú také typy, ktorému by si nevyhovel, keby bol aj kľúčky mal zlatom obložené doma, tak ale 99,99% všetkých tých našich chlapcov, čo tu chodili, aj dievčat absolventov, vždy povedia, bolo to fajn, bolo to super, že sme tu chodili. Super. Hej, že bolo ťažšie zvyknúť si možno na ten poriadok, ale že im to dalo do života veľmi veľa. A čo teda hovorím, to je taká priorita, no, pre nás. No už sme všetko aj zodpovedali však. No, ešte tu máme jednu takú otázočku. Dúfam, že to nie je taká podpasovka. Podpasovka asi nie, ale je taká viac osobnejšia. Chceme sa spýtať na váš voľný čas. No, voľný čas. Deti, pes, bicykel, občas tiež stretnutie s kamarátkami, to keď máme také ako poviem, ako po tom slangovom výraze partie, učiteľky, 6 nás je takých kamarátiek a ešte mám potom kamarátky, kde bývam na Kokave, tak vždy, keď máme nejaký sviatok, tak sa to tak nejako spojí, tak sa spolu stretneme, pospomíname, zasmejeme sa, chodili na bicykel, ideme do prírody, niekde si len tak jednoducho posedíme, alebo na turistiku, je to super, no. Takže takto, v prvom rade deti, to je
priorita. No. Potom so psíkom idem, na tom bicykli sa sem tam preveziem, už aj mačičku máme, takže z toho sa vytešujem. No a ešte s mužom, keď tiež ideme si niekam výjsť, alebo na dovolenku, alebo na taký predĺžený víkend sme boli teraz, tak spolu sme fajne si užili takú zase iné prostredie. No takže ja tak žijem si myslím tak dosť aj rýchlo možno, lebo už sledujem, tak až mi to začína vadiť, že keď sa ma niekto pýta, ako sa máš čo? A ja poviem rýchlo. Už to musím nejako zmeniť tento výraz, pretože nie je to dobré. No. Niekedy mi príde, že je toho veľa, ako som tebe Adam hovorila, že sa tak nejako veľa tých vecí nakopí a potom... Takže možno, že tak by som si mala takú výzvu, že zmierniť to tempo, lebo ja som v takom behu stále, takže trošku to tak skľudniť možno ten život súkromný. Hej? Aj pracovný, možno troška skľudniť. Neviem, zrejme to samé sa tak nejako vykryštalizuje a ukáže. A máte tiež nejakú takú neobyčajnú aktivitu, ako napríklad pán riaditeľ, on prezradil, že on zbiera veľkonočné vajíčka. To vidíš, to som ani nevedela. Tak to je zaujímavé, no. A potom sú s ním každý deň, a to ani neviem, no. Že takéto niečo, či niečo zbieram, alebo? Áno, že už to zbiera v podcaste, myslím, 20 rokov. Áno. Bola to dlhá doba. Dlhá doba. No tak on má aj tú dychovku vedie, on už je to aj prezident celej tej lesníckej. Áno, on nám rozprával o svojich... No, on má veľmi veľa tých aktivít. Až niekedy si myslím, že pre Boha, ako to všetko môže stíhať. No ja zase v tomto mojom akoby mimoškolskom, mne doma už dlhšiu dobu moji blízky hovoria, že som workoholik a ja som to tak nejako popierala, ale už to začínam asi aj priznávať, že naozaj často si beriem aj robotu domov a vymýšľam čo ako idem toto, tak už aj môj muž hovorí, je to len tá škola, nič, len tá škola. Tak už sa musím nad sebou zamyslieť, že... Ale tak zatiaľ to funguje dobre, no. Momentálne, hovorím, možno trošku to tempo spomaliť a niečo vynimočné, ako napríklad pán riaditeľ, no veru, nezbieram nič, chlapci. Rozmýšľam, nič nemám také zaujímavé v tom voľnočasovom priestore. Možno len trošku ten šport, no, tak hovorím, ten bicykel alebo taká rýchla chôdza, ale nič také výnimočné. Nezbieram nič. Mala som niekedy síce zbierala som tak, kedy sa mi páčili slniečka, nejaké také keramické, to som potom cerke dávala a teraz to zase ona minulý týždeň dala mne, že nemá to kde dať. Takže možno, že tie slniečka ešte, ak sa k tomu vrátim, také keramické, nejaké ručne robené, také z tých rôznych trhov. Alebo ešte sa mi páčia hrnčeky, no, ale tiež robené ručne. Keramické hrnčeky. Tak toto, keď idem, tak si kúpim vždy. No, takže mám ich dosť, ale že by som napríklad 20, no neviem, možno, že tiež. Moja mama, ano? Kam ideme to hrnček, no, keď vidí hrnčeky, tak to všetky kúpiť. No, aj to je aj pomerne drahé, že nie je to lesná záležitosť. Však, ale toto si kúpim určite, ten hrnček, keď niekam idem na takýto festival alebo nejaké podujatie tých v Kežmarku bývajú tie dni remesiel, tak to si kúpim vždy. A nie jeden. Aj 2, aj 3. Niekedy. Alebo som si tam kúpila tiež také slniečko pekné. No tak toto sa mi tak páči. No. Takže aby som to teda nejako zhrnul, tak nemáte nejaký konkrétny koníček, ktorému by ste sa nejako pravidelne venovali? To zbieranie hrnčekov môžeme nejako uzavrieť ako nejakú záľubu? Záľubu uzavrieme hrnčeky, áno. Ale inak teda váš voľný čas skôr rodina a čo treba? Áno, čo treba, áno. Tak čo kto potrebuje tiež, no. Niekto, viete, vždy sa niekto nájde. Toto mi prelož, napíš mi do Nemecka. Takže to tiež dosť často takéto aktivity. Ale plne mám využitý ten voľný čas. Nemôžem si sťažovať. Inak zaujímavé je, chlapci, že ja som ešte... Niekto povie, že nudím sa, bože, ja toto nepoznám, chlapci. Ja nepoznám toto slovo, že nudím sa. Nikdy v živote. Ja tomu nerozumiem. Tomuto slovu, absolútne. No, zvláštne však. No ja to neviem. No, neviem. Také absolútne nie, že nudím sa. To napríklad aj pán Bakura nám vravel, že on sa tiež nikdy nenudí. No. A ja si myslím, že tiež môžem povedať, že
Je workoholik tiež? Skôr som myslel, že o sebe môžem povedať, že tiež som asi workoholik. Tiež beriem strašne veľa povinností, čo by som ani nemusel. Možno by som niekedy mohol si aj oddychnúť a tak. Si taký akčný typ, Janko. Aj Adam asi však? Ja menej určite. Menej ako Janči? Ale ja sa cez týždeň nudím v škole, ale cez víkend to ja mám furt niečo. A na začiatku roka som mal z toho skoro depresie. Že? Ale ja som mal normálne depresie z toho a musel si to nejako... Mal som strašne veľa akože veci, čo robiť. mám robiť. Tak to treba potom tak... Už je to lepšie na všetko. To je dobré, musíš to tak utriazať, nejako tak uložiť, vieš, lebo aby ťa to neprevalcovalo. Tam si aj ja musím dať prestávku, jasné. Tak, no. No je to krásne, chlapci, toto ma to prekvapilo, že ste takýto zruční v takéto mediálnej aktivite, to je úplne, to je tiež obrovská reprezentácia pre školu, to je úžasné. Však? No, to je jeden z dôvodov, prečo to robíme. Krásne to je, no, to vás chválim za to. Určite. Mne sa osobne páčia vaše názory a chcem sa spýtať, že aký máte názor na terajšiu situáciu lesníctva? Ak to chcete nejako rozoberať? No, nejako dopodobná, keďže ja nebolo by to možno celkom objektívne, keď do hĺbky v tej odbornosti nemôžem ja ísť. Samozrejme, to by skôr vedeli naši chlapi, kolegovia, myslím si, že tak zodpovednejšie povedať, ale v každom prípade videla som, že posledné roky bol ten problém, ako by chceli to lesníctvo potlačiť niekde, ako by len tá ochranárska tematika bola dôležitá, ale to si myslím, že je veľmi zlé, pretože nedá sa nejako ísť, to musí ísť ruka v ruke. Lesníctvo aj ochranárstvo si myslím, že ruka v ruke, pretože neviem si predstaviť, že by napríklad ten les nemal toho svojho hospodára, ktorý rozumie tomu, že tento strom je chorý, tento treba, dať sem posadiť, tam je taký tieň, tam takáto zostáva, lebo je tam smrek, ten môže dostať likovžuta, tak tam dáme radšej jedlu, alebo buk, alebo čo už neviem, toto tak odborne ja zodpovedne povedať, ale v každom prípade si myslím, že je dôležité to lesníctvo mimoriadne pre celé ľudstvo. Veď bez lesa, nie je život, nie je vzduch, nie je nič, takže aj tá regulácia zvery, aj toto všetko, to sú také ťažké otázky a vidím ten ochranársky boj, ale lesnícky, dve také kontroverzné roviny, že neustále sa prichádza do konfliktov kvôli niečomu vždy jedna strana, druhá strana, ale určite sa mi nepáči, že to lesníctvo bolo potlačené. Určite nie. Ani s tým nesúhlasím. Naopak, podľa mňa by som mal stále vyzdvihovať viac a viac. A to súvisí aj s ochranou prírody. To je úplne prirodzené. Veď aká ochrana čoho, keď už nebude mať čo chrániť však. Takže asi takto sa na to pozerám. Je veľmi dôležité lesníctvo určite. Mne sa to tak páči, ako to majú na Poľane. Že tam sa tolerujú lesníci a ochranári. To je výborné, no. To je kompromis perfektný. Tam to majú 50-50, čiže tam sa mi to tak veľmi páči. No. A tak možno, že to tak tomu aj Adam smeruje, že už aj tá mladšia generácia lesníkov aj ochranárov, že nájdú nejakú takú spoločnú, ako si ty povedala, cestu, že si dokážu na tom svojom piesočku spoločne hrať sa alebo spoločne tvoriť veci. Určite sa to dá. Pri vôli a teda v tom kompromise. Vždy sa dá nájsť kompromis. No, máme jednu z posledných otázok, ktorú nám poradil pán riaditeľ, že bolo by to veľmi zaujímavé. A to je, že čo si myslíte, že dá táto škola budúcim študentom? No, ja myslím, že veľmi veľa. Už úplne to prvoradé, vôbec význam lesníctva ako takého, že prehlbí vzťah k prírode, k životnému prostrediu, k životu vôbec, aj naučí aj takej sociálnej láske možno, aj v kontaktoch, v komunikácii, v tej sociálnej tematike. No ja som presvedčená, že kdekoľvek by som išla na akúkoľvek hodinu odborného predmetu, alebo ja mám angličtinu, dejepis, všade je niečo, čo je dôležité a čo sa dá teda sklbiť a prepojiť aj s iným. A ten konečný výsledok je, že od nás tie deti určite odídu vzdelané, nielen teda vedomostne, ale aj zručnosti komunikačné, zručnosti sociálne získajú. Etické, morálny charakter. Toto sú také hodnoty do života,
ktoré sú veľmi dôležité a u nich to určite dostanú tie deti. Určite. To som presvedčená. Takže toto je pre mňa, že to bude vždy, pokiaľ si to my budeme držať, my, náš kolektív, školy, všetci pracovníci spolu, tak ak to takto budeme, ako to teraz cítime a robíme stále, tak ak si to tak udržíme, tak verím tomu, že to bude len lepšie. A že si to dokážeme jednoducho my presadiť, tie hodnoty. Vaši študenti a ich úspešnosť. No, tak to je naozaj to je obrovský záber. To sú ľudia na vysokých postoch, riaditelia závodov, Janko Rybenský, tu riaditeľ lesov, závodu lesného tu na Vrátku, Peťo Bartoška v Malackách bol, potom na tej, tam kde je Dunajec, ako sa to volá, Pieniny, hej, Poloniny, tam bol Mário Perinaj. Teraz nejako tá Vláda Matovičová odvolala, ale on tam bol, neviem, či aj 15 rokov. Nie. Teda naši absolventi naozaj, to, aj keď sú tie stretnutia, tak všetci sú úspešní v tom, čo robia. Nerobia všetci len v lesníctve, ale troška možno sa aj týka aj lesníctva, ale sú úspešní. Sú z nich veľmi šikovní ľudia. Tak toto ja považujem za úspech, že naši absolventi školy sú naozaj nielen to, že majú úspechy pracovné, ale sú aj takí, si myslím, že celkom zdatní charakterovo aj sociálne. Toto sú úspechy, ich práca a ich postavenie. Veď pozrite sa, aj náš riaditeľ tiež chodil sem, bol absolventom tejto školy. Riaditeľ záchrannej horskej služby, Roman Švanda, to sú všetko naši absolventi. Takže kdekoľvek by sme išli, keď chodíme na exkurzie, viete, že to máte tak, že prvý ročník sa chodí tu niekde Tatry, potom sa chodí Gemer a Šťavnica, stred Slovenska a potom chodíme dokonca až niekde do Bratislavy, do Viaty Piesky, okolo Malaciek, aj Kapčíkovo, tak všade, chlapci, kam prídeme, už keď ja som chodila, sú naši absolventi, ale všade. A toto je ten úspech. A sú úspešní. Veľmi. Tak toto ja považujem za úspech. Nie len svoj, ale samozrejme úspech celého kolektívu, lebo my pracujeme ako kolektív. Spoločne na tom. Všetci zamestnanci. Dobre, takže máme tu teda ešte poslednú otázku, takú bonusovú. Bonusovky dávam aj ja na písomky niekedy. No. Ja si myslím, že už to bolo viac menej zodpovedané, ale ktorý odborný predmet by ste chceli alebo nechceli učiť? Ktorý by som chcela alebo nechcela? No. Páčilo by sa mi možno poľovníctvo učiť. To je také atraktívne, to by sa mi páčilo. Aj ťažba by sa mi páčila, ale čo by som nechcela učiť? To asi stroje, zariadenia, to je ťažké. Tamto rysovanie, to by som nezvládla. Ale to by som povedal práve, že to rysovanie je najľahšie. Najľahšie? No tak sú tam ťažké tie mechanizmy, to je pre mňa, ja nie som technický typ, takže predstava nejakej konštrukcie niečo je úplne drastická, tak toto by som nezvládla. Toto je ťažké. Podľa mňa to je asi najťažší predmet pre učiteľa najťažší, ja si to tak myslím, aj pre žiaka asi. No a však riaditeľ učí roky, učí pán Friedman, tak majú to ťažké, lebo myslím si, že aj tak nejako spopularizovať a teda dokázať aj zaujať na tom predmete je určite veľmi ťažké a náročné. Tak toto by som naozaj asi nechcela učiť. Z tých strojov, tam je toho veľa. Veľa učenia. Za ten rok by som povedal. Áno. Tak možno sa niečo zmení. Tiež naši odborní učitelia majú pravidelne také odborné sedenia, kde sa rozoberá učivo a tak nejako to prehodnocujú každý rok, že čo by sa dalo možno zmeniť, aby to bolo ľahšie, chápateľné, alebo čo zase pridať, čo je atraktívnejšie. Ako na tom tí chlapi, naši odborníci robia naozaj poctivo stále. Stále niečo také nové hľadajú. No. Dobre, takže myslím si, pani profesorka, že sme vyčerpali všetky otázky. No tak dúfam teda, bolo ich veľa, že ja som už povedal všetko. Bolo ich dosť, no. Myslím, že sme vás tu riadne vyspovedali. Tak v poriadku. Ak to je pre dobrú vec, nemám s tým problém. Takže my vám teda ďakujeme za to, že ste prijali naše pozvanie, že ste tu boli a že ste nám vytrvalo odpovedali na naše otázky, ktorých bol naozaj dosť. No chlapci, ja vám ďakujem, lebo ste ma prekvapili
tou úrovňou vašou komunikačnou naozaj klobúk dolu. A ja som na vás taká pyšná teda, lebo toto je tiež vizitka našej školy. Musím to zase tak podpiknúť, že nie je to samozrejme naša zásluha, ale vôbec, no ako vážim si to, že takéto niečo vy dokážete vo svojom voľnom čase robiť. Klobúk dolu. Ďakujeme. A nech sa vám darí, chlapci. Nech to fakt vidie, ako to si predstavujete. Už som rada, Adam, že som sa dala dotiahnuť, lebo naozaj musím ho aj za to pochváliť, že trpezlivo chodil, pýtal sa, kedy, naozaj sa nedalo dradiť. Takže Adam, tiež toto teda si vážim na tebe, že si tak naozaj vytrvalo, išiel za svojím cieľom. No a ak by ste to aj s tými inými kolegami takto praktizovali, to by bolo veľmi zaujímavé. Čiže im to doporučíte? Určite. To áno. Je to príjemné. Dobre, chlapci, ja ďakujem. Prajem vám veľa šťastia a úspechov v tej práci. A aj vám, divákom, ďakujeme za to, že ste to dopozerali, dopočúvali. A môžeme sa rozlúčiť lesnickým pozdravom. Lesu zdar. Lesu zdar.